Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podserie, kde sa venujem blokovému programovaniu na stránke Robomisia. Čaká nás level v časti Opakuj enkrát a menu toho levelu Schody. Môžeme použiť 6 blokov. Tak, musíme zistiť, čo sa tu opakuje. Raketka je až tu na spodu. Naskôr pôjdeme dvakrát do boku. A potom doprava. Takže ďalej sa opakuje iba jedenkrát dopredu a doprava. Takže ten prvý krok, leť pred, dám mimo cyklu, potom dám cyklus. Treba zistiť, koľkokrát to treba zopakovať. Takže prvá dvojica, druhá, tretia, štvrtá, piatá. Tak vyzerá to, že to treba zopakovať 5 krát. A 5 krát treba zopakovať let vpred. Tým sa dostanem sem a let vpravo. Keď to skončím, leť vpred, len musím to ukončiť ešte pred tým posledným, aby som potom šiel rovno a naletel doprava. Skúsime si, ako to vyzerá zatiaľ a potom to upravíme. Ten záver. Takže treba letieť doprava, dopredu a vpravo iba 4 krát. Čím sa dostanem kde? Prvé, druhé, tretie, štvrté. Môžem si to spustiť, aby som vedel, kde to tento raz skončí. Tu. A nakoniec ešte treba letieť dvakrát dopredu. To môžem dať mimo cyklu. Leť vpred, leť vpred. Nakoniec máme 6 blokov zo 6. Ďalší blok už nemôžeme použiť, ale program je hotový. Vlastne v tomto leveli sme videli, že je možné používať samozrejme príkazy aj pred cyklom, aj po cykle. Bolo to perfect. Majte sa.